Čo bolo dobre, že jak ona, mačka, hladká ona. Ale už sa jej nebojí, Pepo. Ale teraz vidím, že... Seli, pohľadkaj, Pepa, pohľadkaj ho, no. Seli, pohľadkaj, Pepka. No pohľadkaj ho, jemnučko ho pohľadkaj, nie pázurikami. Ona robí všetko. Však oni, Jak keď ukáž to to? musí zavrieť. Vzadu to musíš, one. No. Vzadu? Tam je napísané, Seli. čo sa tam robí. Na tom kruhu. To je Pepo? Jak ti svietia oči, Selinka. Ja, jak ho látkala. Jako vypni ten mobil a poďme sa hrať. Počkaj. To pozohrám. Vypni to už. To čo má robiť? No divné to je, či? Si prúslo. Jeden má opisovať ten predmet a Jaj. slovný základ povedať. Ja, on buď kreslí, ukazuje, Nie, ale...